Prvú pieseň, ktorú zahrám, je pieseň Nehanbím sa. A to je z tých starších, tí, ktorí nás, alebo ktorí má nás poznáte dlhšie, tak ju určite poznáte. Je inšpirovaná tým, že každý z nás, kto pozná Pána Ježiša, že ideme za ním a nehanbíme sa za to, že sme jeho. Je mi ľúto dní, čo som premárnil. Je mi ľúto dní, čo mali krásne byť. Je mi ľúto dní, čo som len tak zabil. Viem, že čas nevrátim, viem, že ho nevrátim. Potom si vstúpil ty a s tebou príchod neba. Ako ma premieňaš, to vyspievať sa nedá. Žiť pre staré ciele ma už nebaví. Dnes žijem pre teba a za tvoj kríž sa nehanbím. Nehanbím sa, nehanbím za tvoj kríž. Nehanbím sa, nehanbím, že si ma spasil, Ježiš. Nehanbím sa, že som tvoj, ó, Pane. Na kríži získal si ma, je dokonané. Nehanbím sa za tvoj kríž. Je mi ľúto dní, čo som premárnil. Je mi ľúto dní, čo mali krásne byť. Je mi ľúto dní, čo som len tak zabil. Viem, že čas nevrátim, viem, že ho nevrátim. Potom si vstúpil ty a s tebou príchod neba. Ako ma premieňaš, to vyspievať sa nedá. Žiť pre staré ciele ma už nebaví. Dnes žijem pre teba a za tvoj kríž sa nehanbím. Nehanbím sa, nehanbím za tvoj kríž. Nehanbím sa, nehanbím, že si ma spasil, Ježiš. Nehanbím sa, že som tvoj, ó, Pane. Na kríži získal si ma, je dokonané. Nehanbím sa za tvoj kríž. Nehanbím sa, nehanbím za tvoj kríž. Nehanbím sa, nehanbím, že si ma spasil, Ježiš. Nehanbím sa, že som tvoj, ó, Pane. Na kríži získal si ma, je dokonané. Je dokonané. Ďakujem. Ďalšia pieseň tu poznáte z nášho predminulého albumu, myslím, že Merné lana, a tá hovorí Nádej. Je to určite pieseň do tejto doby. Ako ja, ako jasný lúč, ty svietiš v tmách, viac sa nestratí, už nemám strach, keď príde deň, že niečo ťažké mám, uniesť celkom sám, tú váhu nezvládam. Len kým nezistím, že v tvojich dlaniach skrýšu mám, som závislý a v tebe všetko mám. Nádej, čo mi dávaš, tá je pevná, a inú nádej nemám. Ty si jediný,
nádej, čo mi dávaš, tá ma drží a s tebou všetko prečkám, aj keď cieľ nevidím. Sám všetko vieš, sám rozumieš, všetkým si prechádzal a niesol tiež. Aj preto viem, dnes rozumiem, bremená úzkosti sú ťažou len. Len kým nezistím, že v tvojich dlaniach skrýšu mám, som závislý a v tebe všetko mám. Nádej, čo mi dávaš, tá je pevná a inú nádej nemám. Ty si jediný. Nádej, čo mi dávaš, tá ma drží a s tebou všetko prečkám. Tvoj dotyk všetko ťažké premení, tvoj dotyk zvnútra silu dá, tvoj dotyk zázrak prináša, tvoj dotyk všetko uzdraví. Tvoj zázrak vraví, že si pán, ty vládzeš, keď ja nezvládam, ty dávaš novú nádej všetkým nám. Nádej, čo mi dávaš, tá je pevná a inú nádej nemám. Ty si jediný. Nádej, čo mi dávaš, tá ma drží a s tebou všetko prečkám. Tvoj dotyk všetko ťažké premení. Inú nádej nemám, ty si jediný. Nádej, čo mi dávaš, tá ma drží a s tebou všetko prečkám. Tvoj dotyk všetko ťažké premení. Svojim svetlom všetko premení. Táto pieseň je odpichnutá od jedného verša, ktorý hovorí, že vo svojom Bohu dokážem preskočiť aj múr, aj z jedného zo starších albumov, možno, že ju budete poznať. Viem, cítim, že ma voláš k sebe bližšie, nie kvôli darom. Nie kvôli tomu som sem prišiel, prišiel som ti iba povedať v modlitbách, že ďalej nechcem ísť, než ísť s tebou sa dá preskočiť múr, ktorý je v mojom vnútri, s tebou sa dá preskočiť múr. S tebou sa búrok nebojím, si zdrojom všetkých mojich síl. Viem, cítim, že ma voláš k sebe bližšie, nie kvôli darom, nie kvôli tomu som sem prišiel, prišiel som ti iba povedať v modlitbách, že ďalej nechcem ísť,
s tebou sa dá preskočiť mu, ktorý je v mojom vnútri. S tebou sa dá preskočiť mu. Sa búrok nebojím, si zdrojom všetkých mojich síl. S tebou sa dá preskočiť múr, ktorý je v mojom vnútri. S tebou sa dá preskočiť múr. Sa búrok nebojím, si zdrojom všetkých mojich síl. Ďakujem. Je niekoľko piesní, ktoré dnes večer by som rád spieval a majú tému alebo tematiku Božej ochrany. A myslím si, že vedomie Božej ochrany je obrovská vec a obrovský bonus detí Božích. A ja sa modlím za každého jedného z vás, aby ste naozaj zažívali Božiu ochranu vo svojom živote a hlavne, aby ste vedome chodili na miesta, kde viete, že na vás Božia ochrana spočíva. Lebo niekedy robíme takú chybu, že sa vyvlečieme z Božej náruče a keď nás trafí nejaká diabolská guľka, potom sme z toho nešťastní. Ale pravda je taká, že nikto nás nemôže vytrhnúť z jeho náruče. Keď vstúpi Boh, kráčam cestou a myslím na to, ako ju zvládnuť mám. Nie vždy cítim, že nie je ľahká, vlastných síl ju nezvládam. Keď dvihnem svoju tvár, odkiaľ mi pomoc prichádza, viem, že nebudem sa báť, stačí len veriť mu viac, keď vstúpi Boh. Čo vlastní zem a vlastní nebo, môj strach sa náhle rozpustí. Keď vstúpi ten, čo vlastní mňa a vlastní všetko, pôjdem smelo za ním. Nie vždy vládzem. Ako to ide? Nie som Dávid. Nie vždy vládzem zvládať každý jeden boj. Nie vždy vládzem ako Mojžiš uniesť výsmech s pokojom. Mať vieru ako Mojžiš, keď more rozdelil, to nemusí byť iba sen. Boh nám ju zasľúbil, len vierou v Neho prejdem cez všetky úskalia. Stačí len zavolať príď, keď vstúpi Boh. Čo vlastní zem a vlastní nebo, môj strach sa náhle rozpustí. Keď vstúpi ten, čo vlastní mňa a vlastní všetko, pôjdem smelo za ním. Keď vstúpi Boh, čo vlastní zem a vlastní nebo, môj strach sa náhle rozpustí. Keď vstúpi ten, čo vlastní mňa a vlastní všetko, pôjdem smelo za ním. Viem, že v našom
tomto stretnutí, že je nejaké dievčatko, ktoré sa volá Emka, ktorá je, myslím, že tam v druhej rade, a dostal som informáciu od jej ocka, že z našich piesní má veľmi rada, aj keby nekvitol fík. Je to tak, Emka? Dobre. Ty máš koľko rokov? 7. Ja mám 3 céry a moja najmladšia, Emily, sa volá. Emily tam má tiež 7 rokov. Tak, tak. Čiže samozrejme, že je písaná pre Boha a pre ľudí, ktorí to spievajú s nami, ale túto dnes večer venujem tebe. Môže byť? OK. Je dosť možné, že ju viacerí poznáte, tak mi pomôžte so spievaním. Aj keby nekvitol fík, aj keby nerodila zem, aj keby nebesá nedoniesli svetlo v nové ráno, a aj keď polia zlyhajú a sýpky prázdne zostanú, a keď všetko vokol volá, že Boh nie je, áno, práve vtedy pozdvihnem svoj hlas a budem spievať chválu uprostred trápení, uprostred súžení. Ježiš je Pán. Áno, práve vtedy pozdvihnem svoj hlas a budem spievať chvály, lebo verím, v Neho verím. Aj keby nekvitol fík, aj keď to necítim, si stále blízko. Keď blízky priateľ opustí a je tak ťažké odpustiť, keď sa múry v mojom vnútri zrazu rúcajú, keď sa zdá, že to neskončí, slzy sa tlačia do očí, viem, že stojíš blízko tých, čo v teba dúfajú. A vy, áno. Uprostred trápení, uprostred súžení, Ježiš je Pán. Áno, práve vtedy pozdvihnem svoj hlas a áno, práve vtedy pozdvihnem svoj hlas a budem spievať chvály uprostred trápení, uprostred súžení. Ježiš je Pán. Áno, práve vtedy pozdvihnem svoj hlas a budem spievať chvály, lebo verím, v Neho verím, aj keby nekvitol fík, aj keby nekvitol fík. Prednedávnom som počul jeden veľmi zaujímavý príbeh, kedy niekto prechádzal cez naozaj traumu v živote, veľkú stratu, niekto blízky mu zomrel, a bol tam prizvaný pastor. A ten pastor navrhol strašne bizárnu a nelogickú vec. On povedal, že sme tu v okolí tejto rakvy a tento človek, ktorý je v nej, alebo jeho telesná schránka, je zomrel predčasne a všetci asi veríme, že to tak nemalo byť. Ale chcem vás pozbudiť k jednej veci, a ten človek, ten pastor povedal to, skúsme teraz aspoň na jednu minútu vzdať Bohu chválu za to, že on vie, čo robí, aj keď nám sa to javí, že,
že to nevychádza, tá rovnica žiadna logická, pretože keď v nebi raz budeme celú večnosť a ho budeme chváliť, nikdy už nebude táto chvíľa, že dokázali sme prekročiť také možno otázniky, lebo tam bude všetko jasné. Ježiš bude na tróne a on bude našim svetlom a tak, ale keď sme tu v tele na zemi, uprostred ťažkosti, poďme, vzdajme mu chválu. A uprostred tejto prekernej situácie títo ľudia začali chváliť Boha. Nezačali ho chváliť Boha, že začali tancovať a tak ďalej, ale začali chváliť Boha za to, že aj napriek tomu, že sa veci možno vymykajú logickému vývoju, že Boh vie, čo robí a že Boh je stále na tróne. A vás k tomu povzbudzujem a vidím, že je tu zastúpených viacero generácií, ale kdekoľvek si na svojej duchovnej ceste, aby kedykoľvek ideš cez nejakú ťažkosť, aby si uprostred nej, aby si chválil a dobrorečil, chválil Boha a dobrorečil mu za to, že on vie, čo robí a vie všetky veci, ktoré sú v našom živote, že prv prešli cez jeho filter. Budem spievať ešte jednu pieseň, tiež takú molovú, ale v tejto je asi v týchto líniách tematických. Melodicky sa môže zdá byť smutná, ale je plná nádeje, ktorú máme v Kristu. Sú chvíle, v ktorých cítim pevnú zem. Sú aj také, kde viac nevládzem. Neviem, ktorých chvíľ je viac, cítim však, že Boh je blízko k nám. Blízko k nám. Sú chvíle, v ktorých cítim pevnú zem. Sú aj také, kde viac nevládzem. Neviem, ktorých chvíľ je viac, cítim však, že Boh je blízko k nám. Blízko k nám. Aj keď úzkosť vnútri mám, viem, že si blízko. Keď sa vzmáha ťažký boj, viem, že nie som sám. V každej chvíli cítiť smiem, v radosti, v súžení, že slávny Boh a Pán je vždy blízko, blízko k nám. Keď úzkosť v srdci mám, viem, že si blízko. Keď sa vzmáha ťažký boj, viem, že nie som sám. V každej chvíli cítiť smiem, v radosti, v súžení, že slávny Boh a Pán je vždy blízko, blízko k nám. Chvíle, v ktorých cítim pevnú zem. Sú aj také, kde viac nevládzem. Neviem, ktorých chvíľ je viac, cítim však, že Boh je blízko k nám. Blízko k nám. Aj keď úzkosť v srdci mám, viem, že si blízko. Keď sa vzmáha ťažký boj, viem, že nie som sám. V každej chvíli cítiť smiem, v radosti, v súžení, že slávny Boh a Pán je vždy blízko, blízko k nám. Aj keď úzkosť srdci mám, viem, že si blízko. Keď sa vzmáha ťažký boj, viem, že nie som sám. V každej chvíli cítiť smiem, v radosti, v súžení, že slávny Boh a Pán je vždy blízko, blízko k nám. On je
tak blízko k nám. Dobre, dáme trošku rýchlejšiu notu. Pieseň, ktorá sa niekedy objavuje v našich chválach, snáď ju poznáte, Sláva Božích mien. Je tam výborne vymenované to, kým je Boh pre nás. A môj dobrý priateľ Andrej Studenčan má dar písať tieto piesne a robí to dobre. Pomôžte mi. Jehova Jireh, Boh, ktorý vidí a dáva, a s láskou sa stará tých, čo skladajú v ňom svoju nádej. Jehova Nissi, môj prápor, zástava, čo nesiem, veje nado mnou a nesie meno kráľa, jeho víťaziacu pieseň. Jehova Šamach, je so mnou, stojí tam, keď kráčam údolím, úzkosťou prechádzam, úplnou spásou. Jehova Ráfa, plač duše v radosť mení, je mojim uzdravením. Môj Boh je mojim uzdravením. Ty si ten, ty si ten, v ktorom sa skrýva sláva Božích mien. V tebe len je spása Ježíš. Dnes už viem, dnes viem, si mocný Ježíš v každom z tvojich mien. Ty si ten môj vzácny Ježíš. K zeleným pastvinám nestrádam, všetko mám, môj pastier vedie ma, Jehova Rách. Srdco mi preteká pokoj jak rieka, veje pre teba chválou, Jehova Šalom. Môj Boh, si mojím pokojom, môj Pán. Teraz iba vy. Ty si ten, v tebe len, dnes už viem, dnes už viem. Ty si ten môj vzácny Ježíš. Ty si ten, sa skrýva sláva Božích mien. V tebe len je spása Ježíš. Dnes už viem, dnes viem, si mocný Ježíš v každom z tvojich mien. Ty si ten môj vzácny Ježíš, môj vzácny Ježíš. Amen. A ja som veľmi vďačný za moju rodinu, za to, že Boh mi daroval úžasnú manželku, že nám daroval tri deti, tri dcery. Čiže rozprávka Sol nad zlatom je veľmi blízka.
A jedna z nich, prvorodená, je tu dnes s nami, Natália. A Boh jej daroval naozaj veľmi dobrý hlas, určite, po jej mamke. A ja by som ju pozval teraz, by som ju pozval k nám na pódium. Ďakujem. Ďakujem ako ocko a ako kapelník. A chcel by som poprosiť, aby Natáli spolu, aby Natáli zaspievala jednu pieseň na Božiu slávu a ja sa k nej pridám ako vokalista a potom ešte uvidíme, čo bude ďalej. Ty ma nesieš sám, tebe veriť smiem. Ty mi pomáhaš, keď ma láka hriech. Ty sa dotýkaš hviezd a detských slz. Ty pochopiť vieš. Tebe ustúpia temné mraky snov. Ty utíšiš búrky nado mnou. Tebe nemôže vziať tvoju slávu nik, ani tvoj majestát. Ja chválu tebe vzdám, pred iným sa neskloním. Tvoje meno v srdci mám, tvoje meno vyslovím. Ja chválu tebe vzdám, aby tvoj duch prúdil mnou, aby uzdravený bol, kto sa skloní pred tebou. Ty ma nesieš sám, tebe veriť smiem. Ty mi pomáhaš, keď ma láka hriech. Ty sa dotýkaš hviezd a detských slz. Ty pochopiť vieš. Tebe ustúpia temné mraky smou. Ty utíšiš búrky nado mnou. Tebe nemôže vziať tvoju slávu nik, ani tvoj majestát. Ja chválu tebe vzdám, pred iným sa neskloním. Tvoje meno v srdci mám, tvoje meno vyslovím. Ja chválu tebe vzdám, aby tvoj duch prúdil mnou, aby uzdravený bol, kto sa skloní pred tebou. Ja chválu tebe vzdám, pred iným sa neskloním. Tvoje meno v srdci mám, tvoje meno vyslovím. Ja chválu tebe vzdám, aby tvoj duch prúdil mnou, aby uzdravený bol, kto sa skloní pred tebou. Ja chválu tebe vzdám, chválu tebe vzdám. Sláva Bohu. Sláva Bohu. Tak za ďalšiu generáciu ľudí a uctievačov. A chcel by som sa spýtať do publika, nie teraz okamžite, ale zahrám možno ešte jednu, dve piesne. Ak by chcel niekto prísť tu na pódium a zaspievať nejakú piesne z nášho repertoáru, ja mu zahrám gitaru, bude sa určite počuť v sále, keďže je iba on, ale keby si niekto trúfol,
Ale myslím to úplne vážne. Naozaj, ak by chcel niekto zaspievať nejakú pieseň, ktorú zrejme všetci poznáme, tak zahrám ešte dve a dám túto možnosť. Naozaj. Je pieseň, ktorá... Ja ju mám osobne veľmi rád a nehrávam ju často, lebo nie je vyslovený worship, ale na tento setting sa veľmi hodí. Tvojim smerom vidím, kto som stratený, už nie, našli ste spôsob. Tvojím smerom vidím mieru všetkých svojich dúš oponú celú. Tak ako sa dá, sám ako viem, a koľko mám síl, až kým neuvidím posledný zo všetkých dní. Vtedy sa zastavím, konečne vidím svoj cieľ, ešte sa na chvíľu vrátim a otočím späť, viem, že som získal, nie stratil. Tvojím smerom vidím dôvod blížiť svoje srdce k tvojim slovám. Mnohých vidím tvojim smerom blížiť svoje srdce blízko teba. Tak ako sa dá, sám ako viem, a koľko mám síl, až kým neuvidím posledný zo všetkých dní. Vtedy sa zastavím, konečne vidím svoj cieľ, ešte sa na chvíľu vrátim a otočím späť, posledný zo všetkých dní. Za tebou dovtedy ísť, konečne vidím svoj cieľ, ešte sa na chvíľu vrátim a otočím späť, viem, že som získal, nie stratil. Tak ako sa dá, sám ako viem, a koľko mám síl, posledný zo všetkých dní, posledný dostavím. Konečne vidím svoj cieľ, ešte sa na chvíľu vrátim a otočím späť, viem, že som získal, nie stratil. Kam sa všetci ponáhľame, v rukách šmíka sa nám celý svet. Prečo stále hľadáš nádej na takých miestach, kde je nie? A v takých veciach, kde je niet. Prečo hľadáš? Každý z nás môže prísť k Bohu taký, aký je. Ak sa mu dáš, on ťa zmení. On hriechy odpustí,
on dušu očistí. On to rád urobí. Urobí. Viem, čo spievam, viem, čo hrám. Všetko som to skúsil sám. Dnes sa s Bohom zhováram. Ako s blízkym priateľom. On je so mnou v dobrom zlom. On je blízko, každý z nás môže prísť k Bohu taký, aký je. Ak sa mu dáš, on ťa zmení. On hriechy odpustí, on dušu očistí, on to rád urobí. Každý z nás môže prísť k Bohu taký, aký je. Ak sa mu dáš, on ťa zmení. On hriechy odpustí, on dušu očistí, on to rád urobí. Ďakujem. Táto pieseň je pre mňa osobne veľmi, je pre mňa veľmi osobná kvôli tomu, že veľakrát popisuje náš stav, aj keď má už nejakú chvíľu, má viac ako 20 rokov, ale stále popisuje to, že sa nám v rukách šmýka celý svet. A v prípade, že tu v takomto osadenstve sedí čo len jeden človek a nie si si istý, že máš osobný vzťah s Bohom, chcem ti povedať, že refrén tejto piesne je presne pre teba, že každý z nás môže prísť k Bohu taký, aký je. Boh má na to, aby zmenil každého jedného človeka a ak si tu takýto človek, keď sa skončí toto vystúpenie, chvály a kázeň alebo prednáška, akékoľvek názvoslovie by sme použili, som pripravený ťa naviesť na ľudí, ktorí ťa zoznámia s Pánom Ježišom Kristom. A chcem sa spýtať, že či je tu niekto, kto by, keď som sa pýtal pred dvoma piesňami, je tu niekto, kto by chcel zaspievať pieseň, kto by si trúfol, alebo chcel by si skúsiť zaspievať nejakú pieseň na pódiu. Je tu niekto taký? Dobre. Chcel som dať túto možnosť, lebo niekedy to vyjde a niekedy to vyjde veľmi dobre. Zahrám ešte jednu pieseň a potom by som rád povedal čosi, čo Boh dal na moje srdce a pomaličky sa potom budeme chýliť k záveru. Nie je to moja pieseň, ale je to pieseň, ktorú napísal môj dobrý kamarát a je myslím, že veľmi trefná. Všetko raz skončí, aj svet sa pominie, len tvoja láska zostáva. Moje oči hľadia k nebu, srdcom sa priviniem, nad tebou kráčam, Ježiš sám. Lebo bez teba nič nie som, bez teba som sám. Vyslíš ma, môj Boh a Pán, veď ma Ty sám, silu mi daj, nech môžem rásť,
každý deň viac. Múdrosť mi daj, nepustí ma, nechce stať, čo kráčam, k tebe smer má. Všetko raz skončí, aj svet sa pominie, len tvoja láska zostáva. Moje oči hľadia k nebu, srdcom sa priviniem, za tebou kráčam, Ježiš, sám. Lebo bez teba nič nie som, bez teba som sám. Myslíš ma, môj Boh a Pán, veď ma ty sám. Silu mi daj, nech môžem rásť každý deň viac. Múdrosť mi daj, nepustí ma, keď cesta, čo kráčam, k tebe smer má. Veď ma ty sám, silu mi daj, nech môžem rásť každý deň viac. Múdrosť mi daj, nepustí ma, nech cesta, čo kráčam, k tebe smer má. Len k tebe smer má. Rád by som k vám hovoril niečo, čo verím, že Boh dal na moje srdce, keď som rozprával so Števom ohľadom dnešného večera, tak hovoril mi, že by bolo dobre zmestiť zhruba do tej hodiny aj možno niečo, čo by som mohol povedať z Božieho slova, niečo, čo Boh rozrezonoval v mojom duchu. A toto by som veľmi rád urobil. Nemal som rovno vymedzenú tému, ale viem, že téma tohto Campfestu je čakať nečakané. Režia už asi vysvietila ten vizuál. Nevidím stadiaľ na obrazovky. Chcel by som sa spolu s vami zamyslieť nad tým, čo je tam napísané, čakať nečakané. Veľmi rád analyzujem veci a potom, keď sa mi ich podarí znovu zlepiť dokopy, tak vlastne mám lepší alebo triezvejší, reálnejší pohľad na nejakú situáciu. A keď hovoríme čakať nečakané, je to, na mňa to pôsobí trošilinku ako oxymoron alebo protirečenie, ale neberte to tak, že by som kritizoval tému toho ročného Campfestu, to by som si nedovolil na... Určite by som to neurobil, ale keď hovoríme čakať nečakané, je to veľmi zvláštny stav, pretože ak niekto očakáva niečo, čo vie, že príde, tak si to vie predstaviť. Hej, keď som ešte nemal auto, tak niekedy večer v novembri bolo sichravo, poprchávalo, strašne zlá taká atmosféra depkovská a čakal som na zastávke večer, čakal som na posledný spoj a ja som čakal očakávané. Predstavoval som si autobus, normálne 19-ku karosu, že príde o 22.14 na takú a takú zastávku a že ma zoberie domov. To som si vedel veľmi dobre predstaviť a to bolo očakávať očakávané alebo očakávateľné. To znamená, ako beží čas, očakávam niečo, čo si v hlave zhruba predstavujem. Ale keď povieme o tom, že čakáme čakať neočakávané, je to veľmi delikátne nastavenie mysle a veľmi delikátne nastavenie srdca. Pretože očakávať niečo, čo neviem, čo bude, keď je to neočakávané, dostaneš sa do bodu, že jediné, čo môžeš robiť, je byť otvorený na to, čo Boh bude robiť, čo bude konať. A toto, priatelia, je veľmi dobrá pozícia, veľmi dobré nastavenie srdca. A my vieme o tom, že Boh
sa díva predovšetkým na naše srdce. Mnohokrát sa môžeme dostať do bodu, že sa pozrieme na nejakého služobníka na pódiu a ja to teraz hovorím ako človek, ktorý veľmi bežne sedáva v prvej, väčšinou v prvej alebo v druhej rade a vidím nejakého požehnaného služobníka na pódiu a mám tendenciu niekedy si myslieť, že Boh sa musí veľmi tešiť z toho človeka, že ten človek tak, povedzme, dobre káže, alebo vykladá Božie slovo, alebo hrá, alebo niečo také. Ale toto nie je úplne pravda, ani nie je to dobré nastavenie, pretože každý človek je povolaný k tomu, aby slúžil darom, ktorý mu bol daný. Inými slovami, ak ti Boh daruje nejaký dar, tak používanie toho daru Boha nedojme, keďže On je darom tohto daru, darcom tohto daru. To, čo sa Bohu páči, je to, ak si ty verný, že používaš dar, ktorý ti dal. Pred 3-4 piesňami tu stála Natália a počul som ju trošku v monitore a vidím, že ladí a tak všetko. A ako ocko sa z nej veľmi teším a vidím, že pracuje na dare, ktorý má. Ale viem, že to, čo je hlavné, na čo sa dívam pri svojej dcere, nie je to, že pekne spieva, ale to, že slúži Bohu. To, že slúži Bohu spevom, je sekundárna vec. Najdôležitejšia vec je to, že moje dievča slúži Bohu. A mám ďalšie dve céry, ktoré roznášajú, povedzme, jedlo v našom zbore, v Košickom ACčku, keď je nejaká akcia a tak ďalej. A chcem iba namieriť na to, že Bohu predovšetkým ide o naše srdce. Žiadne spoločenstvo, ani žiadny dynamický zbor, kdekoľvek po svete, nikdy nenapredoval ani expandoval iba na základe charizmy jedného človeka, ale na základe toho, že mnoho ľudí každodenne prináša nejakú obetu, nejakú obeť a dáva do obehu v kráľovstve Božom svoje Božie dary. A keď hovoríme o tom, že čakať nečakané, ten postoj otvorenosti je veľmi dôležitý, ale nie ľahko sa zachováva, dokonca sa ani ľahko nevytvára. Pretože ak hovoríme o neočakávanom, ako náhle si to začneme predstavovať, ako keby sme išli Boha limitovať do nejakej formy, do nejakého vzoru, ale Boh je ďaleko nad našimi vzormi, alebo ďaleko za našou predstavivosťou. A preto ťa chcem každého z vás povzbudiť a seba tiež, aby sme mali postoj, že keď očakávame neočakávané, neočakávané je to, aby sme boli otvorení preto, kam Boh posunie to, čo dnes dávame na oltár. Poviem to ešte raz. Myslím si, že je veľmi zdravé a vyvážené, ak Boží služobník v akomkoľvek rozmere slúži v Božom kráľovstve, aby bol otvorený pre to, čo Boh chce robiť s darom, ktorý daný človek dáva na oltár. Tento postoj ťa uchráni od niekoľkých extrémov, ktoré sa ti môžu stať dosť šmikľavými. Jeden šmikľavý extrém, keď slúžime Bohu, je to, že si predstavíme, že si nastavíme laťku strašne vysoko, a si povieme, ak sa nebude diať to a to a to a tie laťky dáme vysoko, vtedy budem sklamaný, lebo ja som si nastavil laťku na veľmi vysoko. Druhý extrém, ktorý je tiež šmikľavý, je to, že sa zavriem do nejakého malého kalibra služby alebo že sa zavriem do nejakého postoja a budem svoje robiť na tom malom piesočku a radšej nebudem snívať, aby som náhodou nebol sklamaný, keď to nevyjde. S obidvoma postojmi som sa stretol aj vo svojom živote, ale aj v živote mojich dobrých priateľov, partnerov na Božom diele. A aj jeden, kedy si nastavíme očakávanie príliš vysoko, Boh toto musí urobiť, aby sme nazvali danú službu požehnanou, šmikľavé. A druhý postoj, iba tu na s obmedzeným, s klapkami, si budeme robiť toto veľmi maličké, aby nás náhodou nespláchla nejaká pýcha. Tiež nie je dobrý postoj. A niekde medzi nimi je pravda. A tá pravda je to, že čokoľvek robím, čo verím, že je správna vec pred Bohom, robím to s tým najlepším srdcom a očakávam na to,
čo a kam to Boh poniesie ďalej. Rád by som vás zobral do jedného príbehu. A je zapísané vo viacerých evanjeliách. A je to príbeh, kedy Pán Ježiš rozmnožil 5 chlebov a 2 rybičky jedného chlapca. Učeníci mu zobrali 10. Proste Pán Ježiš bol niekde na nejakom veličiznom vyučovaní a bolo tam, Biblia hovorí, že tam bolo 5000 mužov. Ako iste viete, tak v tom čase sa rátali muži, takže k tým 5000-kám treba dorátať ženy a deti. Tam mohlo byť celkom štedro cez 15 000 ľudí. A niektorí hovoria o väčšom zástupe ľudí. A neviem, kedy ste naposledy videli 20 000 ľudí po kope. A ja by som si veľmi prial, ak môžem prorocky prehlásiť, že v rokoch, ktoré prídu, že táto luka nebude stačiť a že na Campfeste by prichádzalo za víkend 20 000 ľudí. Niekto by mohol povedať na to amen. Nech sa tak stane. A proste to je obrovská, obrovská vec, ale si predstav, že na stravovanie na jeden deň alebo na obed by niekto doniesol 5 chlebov a 2 rybičky. Tak podľa mňa títo chalani tu na v tretej rade tínedžeri, východňari by spráskali tie ryby aj s chrbticami. A by pozerali a dupla, kde je? Šváci. A zoberte si, že tento chalanisko, on mal 5 chlebov a 2 ryby. To není veľa pre chalana dorastajúceho, takže akože dobré a ešte 5 chlebov, jeden chlieb dám ešte kamarátke, Rút. Ale proste toto nemá možnosť nakrmiť nejakú väčšiu partiu ľudí. A tento chalan toto dal s takým srdcom, aké mal a očakával, bol otvorený pre to, čo s tým Ježiš urobí. Pán Ježiš zobral týchto 5 chlebov a 2 rybičky, požehnal ich a začali rozdávať. Rozdávajú prvým 5 ľuďom, prvým 10. A jak rozdávali, tá strava sa množila. Toto je zázrak. Fyzicky to nevieš dokázať, ale zázrak je ligu nad tým, ktoré chápe rácio. A Biblia hovorí o tom, že tento počet ľudí bol nasýtený a dokonca, keď boli zvyšky, tak zvyškov bolo 12 plných košov. Jeden plný kôš pre každého učeníka, ktorý pochyboval. Zoberte si, že tento chalan dal všetko, čo vedel, a potom Boh na to dýchol. Kedykoľvek sedím pred ľuďmi, ako ste vy, neviem, kto kedy mohol počuť môj príbeh alebo niektorý z mojich príbehov. Niektorí z vás možno poznáte Natáliu z môjho rozprávania, keď som hovoril o akáďaké historky z toho, ako sme vychovávali deti, prípadne sa učili vychovávať deti. Pokus omyl, ale toto vyšlo celkom dobre. Tak vám poviem, že u mňa napríklad bola taká vec, že ja som ešte z tej generácie, ktorá sa musela učiť po rusky, bolo nám to nakázané vtedajšou vládou a tým pádom angličtina bola zakázaný jazyk tých ľudí, čo zahnívajúci imperializmus a proste Ronald Reagan a títo zlí chlapi. Oni takto rozprávali. No proste dokopy nikto nerozprával po anglicky a keď bola zmena, bola nižná revolúcia, začali prichádzať anglickí, americkí, austrálskí misionári kázať Božie slovo a neboli tlmočníci na východnom Slovensku. A ja som vtedy urobil zmluvu s Bohom. Som povedal, Bože, ja s tebou robím zmluvu. Vtedy som bol na začiatku svojej duchovnej cesty, čiže som s Bohom rozprával ako mladý manažer s nejakým generálnym riaditeľom. Hovorím mu, ja ti dávam slovo, Pane, že keď mi pomôžeš naučiť sa po anglicky, tak ja ti sľubujem, že budem tlmočiť tvoje slovo zbytok svojho života. Túto zmluvu som urobil, nepodpísal som ju nikde, ale bola to medzi mnou a Bohom na báze slova a srdce, ako medzi Abrahamom a Hospodinom vo vtedajšej dobe. A začal som sa učiť po anglicky. A teraz to chcem premostiť späť na očakávanie očakávané. Moja myšlienka bola taká, že sa dohovorím po anglicky a že sem tam niekoho pretlmočím. Toto bola moja ambícia, aby som počul nejaké kázne, aby som ich vôbec rozumel. A stalo sa to, že ja som do toho dal všetko. Všetko znamená to, že za prvé 2 mesiace som sa naučil nejakých 700 slov, začal som si púšťať kazety, písal som si diktáty, známkoval som si ich,
prísne. A začal som si prekladať worshipové piesne, začal som sám sebe rozprávať príbehy, začal som sa modliť po anglicky, čiže už som sa modlil slovensky v jazykoch, keďže som ACčkár a teraz už aj po anglicky. A začal som, proste všetky tieto veci som dal do obehu a poviem vám, že za 9 mesiacov od tej zmluvy som stál na pódiu a tlmočil som nejakého Božieho muža a toto robím dodnes. Mám 46. Ja som dal to najlepšie, čo som vedel a očakával som neočakávané v tom zmysle, že som dovolil Bohu, aby na to fúkol a aby to rozniesol tak, ako On uzná za vhodné. A jednu vec, ktorú som vedel v tej mojej malej mikroteológii vtedajšej, bolo to, že jak som čítal Starý zákon spredu zozadu, prorokov, žalmy, ešte aj plač Jeremiášov, nikdy, nikde som nevidel, že Boží oheň padol na prázdny oltár. Toto nevidíte. V celej starej zmluve je ukázané, že najprv ľudia potrebovali dať obeť na oltár a Boh, pohliadnúc na ich obeť a na ich srdce, poslal svoj oheň. Keď sa vrátime do dialógu medzi Bohom a Adamom a Evou, a keď proste sa rozhodli odovzdať kľúče od svojho života diablovi, ktorý bol v podobe hada, tak Pán Ježiš, Boh im vtedy povedal, že budú také a také dôsledky, viacerí z vás to poznáte, a potom Boh hovorí, a neskôr ja požehnám prácu tvojich rúk. Inými slovami, Biblia úplne hneď na začiatku, okamžite po páde ľudí, hovorí, že Boh nikdy nikomu pečenú prepelicu do úst nedáva, ale že Boh je ochotný požehnať prácu našich rúk. Inými slovami, Boh je ochotný rozmnožiť službu a nás, keď sa dávame na oltár. A ja vás chcem povzbudiť. Je tu niekoľko kategórií ľudí, ja dnes naozaj nemienim kázať dlho. Chýlim sa v zásade k záveru. Je tu niekoľko kategórií ľudí. Prvá kategória ľudí je možno moji rovesníci, ktorí možno ste niečo odtiahli v službe a neudiali sa výsledky, o ktorých ste snívali. Chcem ťa povzbudiť, aby si sa upol na Pána Ježiša Krista, nie na výsledky, ktoré to prinieslo, alebo nie. Pretože my naozaj nevieme, čo v duchovnom svete vyvoláva naša služba. Je to tak, že my ako ľudia máme väčšinou tendenciu hrozne preceniť, čo dokážeme urobiť za deň. Povedzme od 8. rána do 10. večera. Do 10. do večera. To máme hroznú tendenciu preceniť. A urobím toto a toto a toto a toto a neurobíš z toho ani tretinu. A od tej štvrti na 10 si v depke, že čo si vlastne stihol. Toto preceňujeme. Ale druhá vec je to, že niekedy hrozne podceňujeme, ako veľa dokáže urobiť život, ktorý je prežitý pre Boha, pre Pána Ježiša Krista. Preto ak si tu, asi možno v mojej kategórii, a možno ťa zavalila dezilúzia, sklamanie z toho, že snímal si o tom, nestalo sa, chcem ťa povzbudiť, aby si sa primkol bližšie k Bohu, aby sa obnovila v tebe prvá láska, aby tvoja hlavná hodnota nebola v tom, čo si dokázal, ale v tom, že ho poznáš osobne, a to, čo vieš, k čomu ťa povolal, aby si robil, rob to ďalej a rob to verne. A druhá vec, možno ten druhý odkaz je pre mladú generáciu, pre ľudí, ktorí sú možno od 30 nižšie a tých je vás tu poriadne. Máte úžasnú šancu v tom, že žijete vo svete, kde je dostupných strašné množstvo informácií a obrovské množstvo možností. Ale máte tú nevýhodu, že žijete v svete, kde je dostupné obrovské množstvo informácie a obrovské množstvo možností. Tie tóny rozhodnutí, ktoré potrebujete robiť každý deň, niekedy vám úplne zahltia srdce a procesor. A ja vás chcem povzbudiť, poprosiť ako človek, ktorý chodí s Ježišom už viac ako 30 rokov, aby ste sa rozhodli, že svoj život dáte do Božích rúk a že čokoľvek budete robiť, že to budete robiť na Božiu slávu. Že to bude v súlade s jeho zámerom pre váš život. V
spoločenstve, v ktorom slúžim, je niekoľko generácií ľudí, s ktorými pracujeme, ktorých vedieme bližšie k Bohu, k Božiemu srdcu, a ja mám obrovskú radosť z toho, keď vidím, ako povstávajú, ako prichádzajú noví lídri, naozaj vynikajúci mladí ľudia. A som veľmi rád, keď tu vidím Maťa Kalivodu v týme, neviem, či je tu na miestnosti, jeho manželku, a tu vidím, a je to fantastický mladý muž, ktorý vyrastal, tie prvé formovania boli u nás v našom zbore, v našej mládeži, a ja vás chcem povzbudiť, mladí ľudia, hlavne mladá generácia, zaužite si túto kultúru Božieho kráľovstva, že to, že Boh je Boh milosti, neznamená, že svet alebo ľudia dookola vám dlhujú niečo, vám dávať nejaké pečené holuby pred vás na tanier, ale aby ste boli zodpovední aj za svoj duchovný stav, aby ste boli zodpovední za svoje priateľstvo s Bohom, aby ste brali na zodpovednosť, že Boh s vami ráta a má s vami dobrý plán. Toto je asi hlavné gro toho, čo by som mohol dovzdať iba tak od srdca k srdcu, alebo verím, že k srdciam, je poprvé očakávať neočakávané, je nastavenie srdca, kedy si otvorený pre to, čo Boh chce urobiť. Ďalšia vec je to, že je veľmi dôležité, aby sme to, čo robíme, aby sme to robili s veľkým srdcom a aby sme nemali očakávanie, že toto musí spustiť prebudenie v našej krajine, ale na druhej strane, aby sme nemali klapky na očiach. Ja si tu narobím takú nepodstatnú vec, ale no, tak už keď mi to dali, tak to urobím. Ale aby si to robil tak, ako najlepšie vieš, celým svojim srdcom, ale tvoje očakávanie, aby bolo ono na Boha, že keď fúkne na tvojich 5 chlebov a 2 rybičky, je veľmi možné a pravdepodobné, že sa budú diať veci, o ktorých sa možno spätne budeš dozvedať, že Boh naozaj zobral to, čo si mu dal na oltár a použil to na svoju slávu. Rád by som sa za vás modlil a chcel by som sa spýtať, kto z vás teraz, kým som rozprával som 19 minút, kto z vás by ste chceli dnes večer urobiť v súvislosti s tým, čo zaznelo, nejaké rozhodnutie vo svojom živote a zapečate to rozhodnutie. Áno, chcem zmeniť svoj život v tej a v tej veci. Je tu niekto taký? Môžeš zdvihnúť ruku? Dobre. Ak je ktokoľvek taký, kto by ste chceli to, čo ste dnes počuli, prebrať, zapečatiť, modliť sa za to, tak potom, ako skončíme, tak vedľa je poradenský stan, kde by ste sa mohli, kde bude tým ľudí, ktorí by sa s vami radi modlili. To je to, čo som vnímal, aby som mohol dnes povedať. Verím tomu, že vás to povzbudilo, alebo že ste si z toho zobrali aspoň nejaký impuls od Boha. Ja by som zahral ešte jednu, možno dve piesne a ukončíme tento večer. Skvelé. Mernelana môžeme dať. Chcete Mernelana? Ale pomôžete mi. Si životom sám a pre teba vôkol stvorenie dýcha. Si jediný zdroj, plnoza láska, čo preniká tichom. Dávno viem, že stráca sa lesk najlepších vecí, a ty si práve ten, čo dáva svetlo do mojich očí. Si životom sám a pre teba vôkol stvorenie dýchá. Si jediný zdroj, plnoza láska, čo preniká tichom. Dávno viem, že stráca sa lesk najlepších vecí, a ty si práve ten, čo dáva svetlo do mojich očí. Bez teba
šťastia niet, len v tebe ho mám. Svoj dedičný diel, kalich čo tíši smet, hlbinách duše, jej ukrytých miest. Stále, stále. Mernela napadli na miestach, kde býva nádherná tvár, na ktorú túžim sa dívať. Pre ňu plesá, srdce sa stráca po chvále. Pre tvoju tvár vo svojej kráse a sláve. Mernela napadli na miestach, kde býva nádherná tvár, na ktorú túžim sa dívať. Pre ňu plesá, srdce sa stráca po chvále. Pre tvoju tvár vo svojej kráse a sláve. Si životom sám a pre teba vôkol stvorenie dýcha. Si jediný zdroj, plnosť a láska, čo preniká tichom. Je to tak vzácne, že uprostred búrky ty povieš len slovo a utichnú vlny, klesnú a stratia sa v hlbi. Vedieš ma v tichých a prízračným vodám, mnohí túžili spoznať. Lebo viem, že si stále so mnou, viem, že si pri mne stále, viem, že si blízko, ty si môj prístav. Ty si môj prístav. Na tomto mieste som spoznal pravý pokoj v bezvetrí a tichu vôkol. Uprostred sveta, čo naplňa chaos, ty vnášaš svoj poriadok, pokoj a radosť. Je to tak vzácne, že v najťažších časoch kotva mojej duše vydrží nápor. A ja viem, že si stále so mnou, viem, že si pri mne stále, viem, že si blízko, ty si môj prístav. Ty si môj prístav. Na tomto mieste som spoznal pravý pokoj, bez vetrí a tichu vôkol si prístav. Ty si môj prístav. Stále ten istý hlas ma dvíha z mora starosti a nepokoja. Ježíš si prístav. Ty si môj bezpečí. Si kotvou duše môj pán. Si môj prístav bezpečí, tvoja náruč. Nikto ma nemôže odlúčiť od tvojej lásky.
nikto ma nemôže odlúčiť od tvojej lásky. Nikto ma nemôže odlúčiť od tvojej lásky. Tebe patrí. Tebe patrí. Nikto ma nemôže odlúčiť od tvojej lásky. Nikto ma nemôže odlúčiť od tvojej lásky. Nikto ma nemôže odlúčiť od tvojej lásky. Tebe patrím. Tebe patrím. Aj keď celé peklo zúri, aj keď diabol útočí tých, čo sú proti nám, tých je menej ako nás. V našom vojsku vládne víťaz a kráľ. Boh nám sľúbil, že nás chráni, keď sa blíži nejaký boj. Na cestách každý deň dnes to cítim, dnes to viem. S ním nemusím sa báť. Neobstojí žiadna zbraň učinená proti nám. Môj náruč bezpečnú ponúka nám Boh. Neobstojí žiadna zbraň učinená proti nám, proti nám sa nepodarí boj. Neobstojí žiadna zbraň učinená proti nám. Svoju náruč bezpečnú ponúka nám Boh. Neobstojí žiadna zbraň učinená proti nám, proti nám sa nepodarí boj. Nikto ma nemôže odlúčiť od tvojej lásky. Nikto ma nemôže odlúčiť od tvojej lásky. Nikto ma nemôže odlúčiť od tvojej lásky. Tebe patrím. Tebe patrím. Amen. Sláva Bohu. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a za to, že som mohol spolu s vami stráviť tento večer. A naozaj som si užil tú atmosféru Božej blízkosti a Božej rodiny. Prajem vám všetkým požehnanie, prajem vám múdrosť do všetkých rozhodnutí, ktoré sú pred vami. A ak by niekto, ktokoľvek chcel zapečatiť rozhodnutie, ktoré dnes urobil pre Boha, vedľa je poradenský stan, kde je pripravený tým, ktorý by vám rád slúžil. Tak majte sa fajn, všetko dobré, nech sa vám darí.